samozrejme, že tiež sme mali malé srdiečko v tom závere, ale nás podržali diváci spolu s hráčmi samozrejme neskutočne. A nám, musíme si len povedať len jedno, keď niečo končí, niečo nové začína a my na tom niečom novom teraz tvrdo pracujeme, takže čakajú nás stretnutia zástupcami možnosti, ktoré máme, to znamená Slovenská extraliga, Česká extraliga, EB-liga, dáme dohromady podklady, zistíme plusy, minusy, všetky, čo z toho plynie, predstavíme predstavenstvu kompletné podklady a nakoniec predstavenstvu klubu rozhodne čo nejako. Už nejaké rokovania prebehli s českou stranou, s predstaviteľmi tej EB-ligy? Zatiaľ sú to len také predbežné rokovania, tie hlavné rokovania budú v najbližších dňoch, týždňoch. Pán prezident Široký sa stretol s hráčmi, s zástupcami hráčov a povedal im, že kontinentálna hokejová liga teda definitívne nie. Je definitívne, alebo ešte je tam nejaká šanca? Lebo viem, že vy ste chodili aj na nejaké rokovania do Ruska s predstaviteľmi KHL, možno so sponzormi. Tak úprimne, ak by sa objavil sponzor, ktorý by nejakým spôsobom v odzovkách doplatil minulú sezónu a ponúkol garancie, ale iné garancie ako túto sezónu, tak asi by sme radi v tej KHL-ke zostali, ale asi je to len v nejakej teórie zbožného priania. Takže to, čo povedal pán prezident, je dnešný status. Čo sa týka záujmu Slovana, tak čo je priorita možno pre EBL alebo tá Česká liga? Môže to takto povedať, že čo je pre vás najatraktívnejšie, najzaujímavejšie? Ešte raz, my musíme pripraviť všetky podklady k tomu a na základe týchto informácií, podkladov a všetkého ostatného, čo dáme dohromady, rozhodne predstavenstvo. Takže sme vo fáze, keď zisťujeme možnosti, lebo každá liga nielen má svoje nejaké mediálne pokrytie, jednak otázka návštevnosti, otázka reklamných partnerov, otázka podmienok ktorej danej ligy. Otázka samozrejme nášho nejakého smerovania, predsa len sme boli v nejakej lige a v tej lige boli, dostali sme sa na nejakú úroveň, ktorú by sme samozrejme neradi opustili. To je strašne veľa vecí, ktoré my musíme pripraviť, zhodnotiť, pripraviť nejaké tie možné vstupy, výstupy, analýzy a na základe toho sa rozhodneme. Ale ja by som dneska rozprával len svoje vlastné subjektívne poradie. A z druhej strany sa spýtam, ten záujem z EB-ligy a z Českej ligy je? Máte nejaké odhady z ich strany, že by vás chceli? Nie, to nemôžem komentovať ešte raz. Sú tam záujmy, ale oficiálne, čierne na bielom, samozrejme nie. To môžem, zase by som hovoril len svoje subjektívne pocity z telefonátov a z predbežných rokovaní a to by neprinášalo. Deadline, kedy by mal padnúť rozhodnutie? Tak rádi by sme samozrejme na konci marca mali svoje stanovisko. Pán Krajčák, je ten vás subjektívny rebríček? Subjektívny môj nie je zaujímavý. Môže byť dnes jasnejšie, kde sa stretnú české kluby? Ja neviem, ešte raz. Uvidíme, čo máme. Ale môj názor nie je rozhodujúci. Rozhodujúci je názor akcionárov. A medzi nimi ste sa nejak nerozprávali, takže... Rozprávali sme sa, ale ja vám nebudem hovoriť dneska, ako nemôžem, pochopte. Je to len môj názor a to nikoho nemusí zaujímať.